Ahoj, volám sa Regina a dnes vás naučím, na čo sa zamerať pri výbere farby na stenu. Ako nájsť požadovanú farbu, aké vlastnosti má dobrá farba a ako zistiť, či je farba kvalitná? Na všetky tieto otázky vám odpovie toto video. Začnime. Pri kúpe farby chcete získať presne taký odtieň, aký hľadáte. Prvou chybou, ktorú ľudia robia, je výber farby len na základe tabuľky vzorkovníkov. Prečo? Farba môže na veľkej stene vyzerať úplne inak a vôbec sa nepodobá na malý vzorkovník farby, ktorý ste videli. Môj tip? Pozrite sa, či existujú obrázky obývačky, ktoré zobrazujú farbu na celej stene. Takto sa môžete skutočne rozhodnúť, či sa vám táto farba páči. Aké vlastnosti má dobrá farba? Zvyčajne veľkú kryciu schopnosť, trvanlivosť, umývateľnosť a celkovú životnosť farby. Aby ste pochopili, čo robí dobrú farbu dobrou, mali by ste najprv vedieť, z čoho sa farby vyrábajú. Farby pozostávajú z vody, spojiva a farbiva. Existuje pravidlo. Čím menej vody a viac spojivá a farbiva, tým vyššia je krycia schopnosť, odolnosť, umývateľnosť a celková životnosť farby. Farba má teda vyššiu kvalitu. Pozrime sa na kryciu schopnosť. Tá by mala byť čo najvyššia. Prečo? Pretože chcete urobiť málo ťahov, aby ste prácu rýchlo dokončili a použili málo materiálu. Pretože vysoká spotreba materiálu znamená vysoké náklady. Moja rada: venujte pozornosť nielen cene, ale aj informáciám o krycej schopnosti. Lacné farby zvyčajne vyžadujú viac vrstiev a tým spotrebujú viac materiálu kvôli ich slabej krycej schopnosti. Lacná farba je teda zvyčajne celkovo drahšia ako farba, ktorá kryje okamžite. Existujú 3 triedy krycej schopnosti. Trieda prvá znamená vysokú kryciu schopnosť, druhá priemernú a tretia nízku kryciu schopnosť. Naša farba na stenu, polárna biela, má triedu prvú. To znamená, že s 1 kilogramom farby môžete vymaľovať až 8 m2 so 100% krytím. Ak chcete zabezpečiť vysokú kryciu schopnosť, mali by ste ju vopred premiešať. Z tohto dôvodu dostanete ku každej objednávke tyčinku na miešanie. V tomto prípade by to bola prvá trieda krytia, teda najvyššie možné krytie. Čo ešte robí dobrú farbu dobrou? Dlhá životnosť. Aby farba dlho vyzerala dobre, mala by mať vysoký obsah spojiva. Môj tip? Pozrite sa na odolnosť farby proti oderu za mokra v technickom liste. Všetky naše farby majú triedu druhú a preto sú odolné voči drhnutiu a umývateľné. Aby sa zabránilo vzniku plesní, farba by mala byť otvorená pre difúziu. Môj tip? Venujte pozornosť informáciám týkajúcim sa difúznosti vodných pár. Všetky naše farby sú otvorené difúzii. Hovoríme o triede prvej. V súčasnosti by farba mala mať čo najnižší obsah škodlivín. Farby obsahujúce rozpúšťadlá a prchavé organické látky sa môžu odparovať roky a spôsobovať dýchacie problémy, bolesti hlavy a iné zdravotné problémy. Môj tip? Hľadajte farby, ktoré neobsahujú rozpúšťadlá a prchavé organické látky. Všetky informácie o našich farbách nájdete na stránkach našich produktov pod tlačidlom Vlastnosti. Dúfam, že som vám pomohla. Dovidenia na budúce.